V marci 2009 nastúpila do českého väzenia žena, ktorá mala 87 rokov. Stala sa najstaršou väzenkyňou v dejinách krajiny. Odsúdili ju za spoluúčasť na 4-násobnej justičnej vražde za to, že pred takmer 60 rokmi pomohla poslať na šibenicu nevinných ľudí. A do konca života netvrdila, že to ľutuje. Naopak. O vine odsúdených, na smrti ktorých sa podieľala, nepochybovala ani na sklonku života. Volala sa Ľudmila Brožová Polednová. A v lete roku 1950 stála ako mladá deľnická prokurátorka pri jednom z najznámejších zločinov komunistickej justície, pri procese, ktorý poslal na smrť demokratickú političku Miladu Horákovú. Ako sa z 29-ročnej písárky, čerstvej absolventky niekoľkomesačného kurzu, stane žalobkyňa, ktorá si bez myhnutia oka pýta tresty smrti. A čo to hovorí o dobe, ktorá takých ľudí potrebovala a vyrobila? To je príbeh, ktorý si dnes povieme. Ľudmila Brožová Polednová sa narodila 20. decembra 1921 v Prahe a pôvodne sa volala celkom inak. Na svet prišla ako Ľudmila Biedermanová. To priezvisko jej však po vojne začalo prekážať, znelo príliš nemecky a tak si ho na začiatku roku 1950 zmenila na matkino dievčenské meno Brožová. Manželovo Polednová pridala neskôr. Jej vzdelanie nebolo nijako pôsobivé. Po obecnej a mešťanskej škole absolvovala dvojročnú obchodnú školu. Počas nacistickej okupácie pracovala ako úradníčka v pražskej advokátskej kancelárii, po vojne istý čas pôsobila aj v mládežníckom divadelnom súbore. Nič v tom životopise nenasvedčovalo budúcej prokurátorke. Zlom prišiel s politikou. V roku 1946 vstúpila do komunistickej strany, podľa vlastných neskorších slov preto, že nechcela, aby sa zopakovala vojna. Začala pracovať ako úradníčka v právnej komisii ústredného sekretariátu KSČ a neskôr ako písárka právneho oddelenia ústredného výboru strany. A práve tu, v aparáte, sa otvorili dvere, ktoré by sa pred obyčajnou písárkou inak nikdy neotvorili. Po februári 1948 sa totiž v Československu rozbehla obrovská výmena. Z justície vyháňali nespoľahlivých, sudcov a prokurátorov starej školy a na ich miesta hľadali ľudí oddaných novému režimu, aj keby nemali žiadne právnické vzdelanie. Pre stranícky preverenú písárku z ústredia to bola jedinečná príležitosť. Lebo prichádzala doba, keď režim nepotreboval skúsených právnikov. Potreboval lojálnych. A Ľudmila Brožová bola presne to. Aby sme pochopili, ako sa Ľudmila Brožová mohla stať prokurátorkou, treba poznať jeden z najpodivnejších výmyslov tej doby – právnickú školu pracujúcich. Bola to inštitúcia, ktorá mala z robotníkov a stranícky spoľahlivých ľudanázdidi vyrobiť ľudových sudcov a prokurátorov. Lenže právne školenie tam trvalo len niekoľko mesiacov a kvalita absolventov bola viac než sporná. Z človeka bez poriadneho právnického vzdelania sa tak za pár mesiacov stal žalobca s mocou nad ľudskými osudmi. Presne to bol prípad Ľudmily Brožovej. Čerstvá absolventka, ktorá zrazu mohla pred súdom žiadať tresty smrti. V režii tej doby to však nebola prekážka. Bola to prednosť. Nešlo totiž o to, kto pozná zákony, ale o to, kto je verný strane. Túto logiku zhrnul vtedajší komunistický funkcionár Karol Bacílek do vety, ktorá sa stala symbolom celej éry. O tom, kto je vinný a kto nevinný, kde končia omyly a chyby a kde nastáva trestná zodpovednosť, rozhodne strana za pomoci orgánov národnej bezpečnosti. Súdy a prokuratúra v tejto predstave nemali hľadať pravdu. Mali plniť rozhodnutie, ktoré padlo inde. A práve preto boli ľudia ako Brožová pre režim ideálni. Skúsený, vzdelaný právnik,
Mohol mať pochybnosti, mohol sa pýtať, mohol poznať, kde sa porušuje zákon. Mladá absolventka rýchlokurzu, ktorá vďačila za svoje postavenie výlučne strane, takéto pochybnosti nemala a ani mať nemohla. Bola produktom systému, ktorý si zámerne vychovával poslušné nástroje. Ľudí dosť schopných na to, aby zahrali svoju rolu v súdnej sieni, no nie dosť samostatných na to, aby sa vzopreli. Delnická prokurátorka Brožová bola pre takú úlohu ako stvorená. Mladá, lojálna a bez záťaže predchádzajúceho právneho myslenia. V lete 1950 prišla úloha, ktorá Ľudmilu Brožovú navždy spojila s jedným menom – Milada Horáková. Horáková bola demokratická politička, právnička a odbojárka, ktorá prežila nacistické väznice a po vojne sa postavila aj nastupujúcej komunistickej totalite. Práve preto sa stala terčom. Režim z nej a z ďalších 12 obžalovaných vykonštruoval neexistujúce vedenie záškodníckeho sprisahania proti republike. Celý proces, ktorý sa konal koncom mája a začiatkom júna 1950, bol vopred pripravené divadlo. Nacvičené výpovede, dopredu napísané scénáre, starostlivo vybrané obecenstvo a mohutná mediálna kampaň, ktorá mala národ presvedčiť o vine obžalovaných ešte skôr, než padol rozsudok. Bol to vôbec prvý veľký monster proces svojho druhu. Nahrávaný, prenášaný rozhlasom, premyslený do posledného detailu ako verejné varovanie všetkým, čo by sa odvážili nesúhlasiť. V tomto divadle dostala svoju rolu aj mladá Brožová. Žalovala po boku skúseného Jozefa Urválka. A hoci bola s prokurátorov tou najmenej skúsenou, na presvedčení a zápale za režim nezaostávala. Obžaloba žiadala to najvyššie. Doma aj v zahraničí pritom narastali výzvy na milosť. Za Horákovú sa prihovárali aj svetové osobnosti, vrátane Alberta Einsteina. Režim ich všetky ignoroval. Rozsudok bol totiž rozhodnutý ešte pred prvým úderom kladívka. 8. júna 1950 padol rozsudok. 4 tresty smrti, 4 doživotia a 5 dlholetých trestov. Milada Horáková bola spolu s 3 ďalšími 27. júna 1950 popravená obesením. Šla na smrť dôstojne, odmietla požiadať o milosť priznaním viny, ktorú necítila, a jej posledné slová a list dcére sa stali symbolom statočnosti. Pre Ľudmilu Brožovú to bol len začiatok kariéry. Bolo by chybou myslieť si, že Horáková bola pre Brožovú výnimočná epizóda. Bola súčasťou systému, ktorý bežal ďalej. Delnická prokurátorka sa podieľala aj na ďalších politických procesoch tej doby, napríklad na procese s Jaroslavom Vetejškom a spoločníkmi, či na procese s opátom Augustínom Machalkom a spoločníkmi. To meno mimochodom spája jej príbeh s ďalšou temnou kapitolou éry. Machalka patril k duchovným, ktorých režim stíhal v rámci ťaženia proti cirkvi, do ktorého spadá aj umúčenie faráža Jozefa Toufara v Číhošti. Brožová sa podľa dostupných údajov dotkla aj číhoštského prípadu. V januári 1952 prešla na okresnú prokuratúru do Rokycian, kde sa stala okresnou prokurátorkou a neskôr na krajskú prokuratúru do Plzne. Tam v druhej polovici 50. rokov spracovávala prakticky všetky žaloby v protištátnych veciach. Od roku 1953 až do roku 1964. Inými slovami, nešlo o jeden mladícky prešľap. Bola to dlhoročná a vytrvalá súčasť represívneho aparátu. Viac než 10 rokov práce, ktorej náplňou bolo stíhať nepriateľov režimu. A to je dôležité pre pochopenie celého prípadu. Ľahko by sa dalo povedať, že mladá, nezrelá žena raz urobila osudovú chybu. Lenže Brožová sa k procesu s Horákovou nedostala náhodou a po ňom v dráhe pokračovala roky.
Mala dostatok času aj príležitostí vidieť, čomu slúži, a predsa zostala. Keď represia napokon poľavila, jej meno postupne zapadlo prachom. Na 10 ročia sa na jej úlohu zabudlo a zdalo sa, že sa nikdy nebude musieť z ničoho zodpovedať. Mohol to byť pokojný koniec príbehu. Anonymná staroba kdesi v ústraní. Lenže na rozdiel od ostatných aktérov procesu s Horákovou sa Ľudmila Brožová dožila chvíle, keď sa o staré zločiny začala zaujímať demokratická spravodlivosť. Na jej výraznú rolu upozornil v roku 2006 policajný major Ilia Pravda. O rok neskôr, na základe materiálov nájdených v Národnom archíve, padla obžaloba. 1. novembra 2007 ju Pražský mestský súd poslal na 8 rokov za spoluúčasť na justičných vraždách. Prípad sa potom komplikovane vyvíjal. Najprv ju vrchný súd oslobodil pre premlčanie, no vec sa znovu otvorila a v septembri 2008 padol nový rozsudok. 6 rokov nepodmienečne. Súd pritom vychádzal z práva, ktoré platilo ešte v čase spáchania zločinu, teda z predpisov siahajúcich do čias monarchie. Paradox, ktorý ukazuje, akým spletitým spôsobom sa spravodlivosť po 10 ročiach domáhala svojho. Do väzenia nastúpila v marci 2009 vo veku 87 rokov a stala sa najstaršou väzenkyňou v dejinách Česka. Už pri odsúdení pritom predseda Senátu pripúšťal, že u takto starej ženy ide skôr o symbolickú a morálnu vec, než o reálny výkon trestu. Za mrežami napokon strávila rok a 9 mesiacov. Deň po svojich 89. narodeninách, tesne pred Vianocami, jej vtedajší prezident Václav Klaus udelil milosť. Prihliadol vraj na jej vysoký vek, na časť už vykonaného trestu a na zdravotný stav. Jej prepustenie vyvolalo nevôľu, najmä medzi bývalými politickými väzňami a disidentmi, ktorí v ňom videli výsmech obetiam. Pre nich nešlo o starenku, ktorá si zaslúži zhovievavosť, ale o symbol toho, ako málo sa vykonávatelia represie kedy zodpovedali. A tu sa dostávame k tomu, čo robí jej prípad tak mrazivým. Nebola to len účasť na vykonštruovanom procese. Bol to jej vzťah k vlastnej minulosti až do úplného konca. Ľudmila Brožová Polednová totiž svoj podiel na smrti nevinných ľudí nikdy nepriznala a vinu odsúdených až do konca života nespochybnila. Nemala som žiadne pochybnosti, povedala o procese s Horákovou. Žiadna ľútosť, žiadne prehodnotenie, žiadne ospravedlnenie. Zomrela 15. januára 2015 vo veku 93 rokov. O jej pohřbe vedela len rodina, aby sa nestal zámienkou na stretnutie radikálnych komunistov. Jej príbeh stavia ťažkú otázku. Bola Brožová len malé koliesko v stroji, nástroj režimu, ktorý si vyrobil poslušnú a nekvalifikovanú prokurátorku? Áno. A zároveň to nič nemení na tom, že to bola ona, kto v súdnej sieni stál a žiadal tresty. Súd po rokoch rozhodol, že osobnú zodpovednosť nesie, lebo len som si robila prácu, nie je ospravedlnenie, keď tou prácou je posielať nevinných na smrť. A na rozdiel od mnohých iných mala 10 ročia na to, aby svoj čin prehodnotila. Neurobila to. Meno Milady Horákovej dnes poznáme ako symbol statočnosti a nespravodlivo zmárený život. Meno Ľudmily Brožovej Polednovej poznáme ako pripomienku tých, čo onú nespravodlivosť vykonávali a ktorí sa k nej nikdy nepostavili čelom. Jej prípad je dôležitý práve preto, že nie je o veľkom diktátorovi ani o tvári z učebníc. Je o obyčajnom človeku, ktorý sa stal nástrojom zla a do konca života si nepripustil vinu. Pripomína, ako ľahko môže totalitný režim premeniť radového úradníka na vykonávateľa justičnej vraždy. A aké vzácne, no aj aké neúplné býva, keď spravodlivosť príde až po 60 rokoch. A kladie otázku, ktorá presahuje jej dobu i jej osobu. Kde sa končí poslušnosť a začína vina?
Norimberské procesy aj neskoršie dejiny dali jasnú odpoveď. Že len som plnil rozkazy a len som si robila prácu, nikoho nezbavujú zodpovednosti, keď tou prácou je ničiť nevinných. Ľudmila Brožová túto odpoveď nikdy neprijala. A možno práve preto sa o nej oplatí hovoriť. Nie aby sme súdili jednu starú ženu, ale aby sme nezabudli, že totalita potrebuje k svojmu fungovaniu tisíce takýchto poslušných rúk. A že povedať nie je vždy možné, aj keď to stojí veľa. Ak ťa tento príbeh zaujal, daj na kanáli follow. Prinášam ďalšie tváre a osudy z čias, keď sa v Československu prepisovali dejiny aj ľudské životy. Do komentárov mi napíš, koho mám priblížiť na budúce. Ďakujem, že si pozeral až do konca.